Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Minister spravodlivosti zo smeru Boris Susko včera prerušil trest Dušana Kováčika a ten sa dostal na slobodu. Ako máme čítať túto udalosť spolu so stíhaním policajtov a rušením NAKA? Robert Fico dobre vie, že tam bolo dostatok dôkazov na to, aby bol Dušan Kovačík odsúdený. Robert Fico a jeho vláda chcú zabrániť, aby sa kedykoľvek v budúcnosti našla skupina ľudí, ktorá by chcela prípadne za niečo odstíhať. A urobila pri stíhaniach nominantov smeru chybu aj vláda Igora Matoviča, odpovie šéf-redaktor Aktualit Peter Bardy. Ešte predtým, tu sú tri témy, o ktorých si viac môžete prečítať na webe Aktuality.sk. Policajný prezident Ľubomír Solák hasí kritickú situáciu v polícii, svojim podriadeným adresoval list, aby ich odradil od odchodu zo zboru. Od začiatku roka totiž odišli do civilu stovky policajtov a hrozia odchody tisícok ďalších, následkom čoho môže skolabovať bezpečnosť štátu Poslanec za SNS Roman Michalko naznačil, že národniári možno vyobchodujú ich požiadavku na obsadenie postu predsedu parlamentu za inú pozíciu na čele niektorého štátneho úradu. Jozef Banáš nebude poradcom prezidenta Petra Pelegrínyho. Bývalý politik, evidovaný aj v archívoch UPN ako agent EŠTB, ponuku na poradcovskú pozíciu odmietol. Počúvate podcast Aktuality na hlas. Moje meno je Peter Hanák štúdiu mám v tejto chvíli Petra Bardyho, ktorý komentoval tému Dušana Kováčika aj dnes na aktualitách. Vítaj. Pekný deň prajem všetkým. Minister Susko prepustil Dušana Kováčika a to spravil tak, že pozastavil výkon trestu do rozhodnutia Najvyššieho súdu. Ten bude rozhodovať, vlastne lebo minister sa rozhodol podať dovolanie, lebo Smer od začiatku tvrdí, že Dušan Kováčik je politický väzeň a je teda vo väzení nezákonne. Nejde pritom o často využívanú kompetenciu ministra, že by to ne, nesledovali sme, že by ministri prepúšťali ľudí z väzenia. Prečo práve v tomto prípade k niečomu takému výnimočnému došlo? Tak budeme sa držať možno nejakých, nech som to nazval, že fikcie, ale nejakých domnienok a ja si pomôžem trošku historickými kontextami, aby som to potom vrátil späť k Dušanovi Kovačikovi. V 80. rokoch, keď začali monster procesy so sicilskou mafiou v Taliansku, tak niekoho, kto taliansku mafiu usvedčí. A vtedy našli Tomasa Bušetu, ktorý bol proste mafián, ktorý držal omertu, čiže, čiže ako keby, že to, že nebude hovoriť, že nebude svedčiť, že bude, že bude mlčať o všetkom tom, čo mafia robila. A Buše presvedčili potom, ako mu, mafia, ako konkurenč, konkurenčná mafia zavraždila synov a ďalších, ďalších príbuzných. A dovtedy bolo pravidlo v mafii, že, sa nie, že spory sa riešia napriamo a že nie sú do sporov zaangažovaní rodiny príslušníci. Že to bolo takéto gentleman agreement v sicilskej mafii a sicilská mafia porušila vlastne toto pravidlo a Bušeta začal svečiť voči, voči, ním a mnohých tedy odsudili a potrestali vysokými, vysokými, trestami. To, čo môže akýkoľvek systém, či už je to zločinecký systém, korupčný systém v zmysle, že, že nie je to ako keby, že systém, ktorý by vraždil, ale je to systém že, že, korupčný alebo, alebo iné rôzne systémy, to, čo môže narušiť, sú práve ľudia znútra. A keď zadržali, zatkli Dušana Kovačika, bývalého špeciálneho prokurátora, ktorý o systéme, ktorý fungoval dlhé 10 ročia v slovenskej justícii a v politike vedel veľmi veľa, veď aj známe to, že zo 61 prípadov, ktoré sám dozoroval, nepodal ani jednu obžalobu a boli medzi nimi Ladislav Baštrnák, Robert Fico a ďalší, tak mohla vzniknúť obava, že ak, bude, ak, ak, začne rozprávať, ak sa bude chcieť vyviniť, respektíve znižiť si trest a dohodnúť sa s prokurátorom a so sudcom o vine a treste, takže vyplávajú na prvých veci, ktoré jednoducho nebudú príjemné a môžu dostať do veľmi veľkých nepríjemností aj veľmi vplyvných politikov z toho obdobia, keď Kovačík pôsobil. No a tam bolo zrejme, že Robert Fico okamžite zasiahol a okamžite začal bojovať za Dušana kovačika, ktorého, ktorého si zastával, hovoril presne o tých politických procesoch, rozprával tam na tej chate v Čífaroch, to si pamätáme, že aký je to dôležitý súd, ten Dušan, že lebo keby, sa tento, keby tento súd padol, tak je tá situácia úplne iná, že treba toho Dušana podporiť. A o tom je to ako keby, že, že poviem to, že šialenejšie, že to nie je súdca, kto pustí Dušana Kovačika na slobodu, ale že to, že to urobí politik, jeho politik z smeru, pustil na slobodu človeka, ktorého chcel smer za každú cenu zachrániť. A moja, mo, moje predpoklady sú, že ho chcel zachrániť aj z toho dôvodu, že je Dušankovačik pre nich mimoriadne cený, všetky tie informácie, ktoré má, sú pre, nich, sú pre nich mimoriadne cené a to, čo nechcú, je, aby Dušankovačik hovoril. No a presne to je argument ministra Suska. Na tých kajúcníkov to neopakovane hovoria, že vlastne duša na Kováčika usviečajú len kajúcnici. V uplynulých rokoch sme boli na Slovensku svetkami spolitizovaných procesov, nezákonných väzieb, porušovania ľudských práv, manipulovaných vyšetrovaní, vyšetrovaní založených na výpovediach tzv. kajúcníkov, ktorí výmenou za výhody, miernejšie tresty či dokonca beztrestnosť udávali iných, aby sa sami vykúpili. Kajúcnikom hrozili vysoké aj 20-ročné tresty, ich motivácia na výmenný obchod s orgánmi činnými v trestnom konaní bola obrovská. Kajúcnici to sú presne tí nominanti Smeru, ktorí naopak prehovorili. Čiže Ano. Robert Fico a Smer a všetci jeho politici sa postavili za tých, ktorí mlčali a stávajú sa radikálne proti tým, ktorí teda prehovorili o všetkom, o čom vedia. No a tu by som rád spomenul generála Milana Lučanského. To je jeden zo vzorov Smeru, a teda, alebo nechcem povedať, vzorov, ale oni ho zneužívajú na to, aby, aby vulgarizovali diskusiu okolo právneho systému, okolo dokazovania viny a používania toho inštitútu spolupracujúceho obvineného. Generál Lučanský v čase, keď bol vyšetrovateľ a keď riadil tým vyšetrujúci vraždy mafiánov, tak on mal postavenú takmer celú svoju svoj dôkaznú podstatu na výpovediach spolupracujúcich obvinených. Až potom sa zlomil počase, až keď bol odsúdený na doživotný trest, sa zlomil Mikuláš Černák, lebo si uvedomil, že tá doživotnosť je, je nekonečne dlhý čas a až vtedy sa priznal k tomu, že to urobil. Ale to, že bol odsúdený, to je z 99,9%, to bola práca spolupracujúcich obvinených ktorých dnes Ficovci nazývajú vulgárne kajúcnikmi a na, na, ktorých poukazujú, že to sú nejakí tí, čo sa chcú, sa chcú vykúpiť. Mikuláš Černák doteraz hovorí, že Kán a ďalší, ktorí vtedy vypovedali proti nemu, ktorí boli jeho kamaráti, sa v podstate vykúpili. Áno, že... niektorí z nich sú na slobode, napríklad Jan Kán je teda dlhodobo na slobode a ďalší odsedili si kratšie tresty a už sú na slobode, kým Mikuláš Černák, ktorého vlastne oni usvedčili, je vo väzení. A tak to bolo aj s inými mafiánskymi skupinami, že vlastne to neustále opakujem napríklad Daniel Lipčic, že žiadnu mafiánsku skupinu sa nepodarilo odsúdiť bez výpovedí kajúcníkov. Že keby tí kajúcníci neboli, tak tu doteraz máme možno 90. roky. Áno, a ja by som ešte dodal pre fakticko za úplnosť, že tým, že hovoríme o mafiánskych skupinách, tak sa automaticky nehovoríme, že mafiánska skupina bola aj to, čo vyšetrovali organičné v trestnom konaní v období 2020 až 2023. Že tamto nedotiahli tak ďaleko, aby mohli o tom systéme našich ľudí hovorť ako mafiánske skupine. To, to, lebo... Ale to vlastne niektorí urobili, veď je kauza o je ano. o policajnej mafii, kde vlastne je obvinený aj, alebo teda obžalovaný, neviem v ktorom presne štádiu to teraz môžeme nazvať, Dušanková Kováčik ako člen tej skupiny, to bola skupina, kde boli na čele Norbert Beder a Tibor Prešen. Gašpar. Ona tá kauza stojí niekde medzi súdom a prokuratúrou, pretože prokurátor vlastne podal obžalobu, myslím, že súd ju neviem, neprijal. Teraz Marožilinka toho prokurátora Šureka odstavil, ktorý to celé mal na starosti. Čiže tá kauza je vlastne vyšetrená len či bude niekedy odsúdená, nikto nevie. No ale za túto kauzu Dušan Kovačík, teda keďže nebola dokončená, dotiahnutá vo vezení, nebol. Dušan Kováčik bol odsúdený právoplatne za spoluprácu s mafiou. Mal konkrétne dostať úplatok 50 tisíc za vynášanie informácií a prácu na prepustení mafiánskeho bossa Kudličku. Ty nemáš pochybnosti, tak ako to hovorí smer, že v tej kauze boli o, nejaké pochybenia, že Dušan Kováčik teda sedí nespravodlivo. No, to je práve to, že Dušana Kovačíka poslali za mreže, nie Bardy a neposlal ho tam ani Lipšíci, ja ho tam neposlal ani Matovič, ani Mikulec, ani Remišova, ani ja neviem, ktokoľvek, ako chcú ukazovať prstom, že, že tu e, robili nie, niečo, čo nie je v poriadku. Jeho tam poslali, že štyria sudcovia, jedna sudkynia špecializovaného trestného súdu, traja sudcovia najvyššieho súdu a senát ústavného súdu. Čiže on o jeho vine nerozhodovali politickí nominanti. To sú proste kvalifikovaní súdcovia s veľmi vysokou reputáciou, ktorí jednoducho roky rokuce tu rozhodujú o veľmi vážnych veciach. Čiže či ja mám pochybnosti, to, to je úplne irrelevantné, či ja mám pochybnosti. Hej? Ani ten Robert Fico ich nemá. Ten Robert Fico dobre vie, že, že tam bolo dostatok dôkazov na to, aby bol Dušan Kovačik odsudený. On len musí uh, využívať uh, svoj, po, svoj politický výtlak a svoj politický vplyv, aby znižoval relevantnosť rozhodnutí dôležitých sudcov, sudcov s vysokou reputáciou, aby ochránil svojho človeka. To je celé. Ďalej je na túto tému akokoľvek, je, je to škoda uh, hovoriť, je to mlátenie prázdnej slamy. Fico len robí politiku, aby ochránil Kovačika. Dušan Kováčik teraz môže dokonca aj újsť, keby chcel, pretože nemá ani náramok, ani ho možno teda nebudú sledovať, to nevieme, ale podstata je asi taká, že on vlastne asi ani nebude mať motiváciu újsť, pretože kde by sa cítil bezpečnejšie ako v krajine, kde má takýchto silných spojencov. No keby som písal mafiánsky román, ja to dnes píšem tam tom komentári, a napísal by som tam, že vplyvný politik zavolal ministrovi spravodlivosti, aby oslobodil človeka, ktorého meno sa spája s, s mafiánmi a ktorý pre ľudí označovaných ako mafiánov robil prácu z pozície špeciálneho prokurátora, tak, tak by som si povedal, že OK, že je to trochu gičové, ale môže byť, ale my to zažívame v podstate nie je úplne možno takto, ale zažívame to veľmi podobne a je to, je to nekonečne desivé. Ten Dušan Kováčik si nemusel odsúdiť odsedieť svoj trest. On nemusel zaplatiť 100 tisíc eur pokutu, ktoré rozhodol súd. Čo bol dvojnásobok tej sumy, ktorú mal dostať od od ľudí z organizovaného zločinu za služby, ktoré, ktoré pre nich robil. My sme ešte nepovedali, že on tam má stále ešte jednu, jeden prípad, na ktorý je otvorený a to je úplatok 50 tisíc od Petra Košča prezývaného Pán X, ktorý je stále na úteku. ktorý je stále na úteku a o ktorom sa hovorí, že on bol spúšťač tej vojny v policii, že na základe jeho intervencií sa začal ten, ten nekonečný až taký, že šialený boj medzi policajnou inšpekciou, Sískou a vyšetrovateľmi veľkých korupčných chaos. Čiže to je... To, to, to je ako keby, že, že, že ohavnosť toho systému, že tu jeden politik, to už pripomína naozaj, že, že skoré roky socializmu... Ten koniec 40. rokov a 50. roky, keď si tu, keď si tu moc, politická moc cez, cez svojich politických nominantov, tu prekračuje kompetencie justície, ktorá by mala byť podľa ústavy samostatná, nemala by do toho politická moc vstupovať. Samozrejme, že nejaké, nejaké vstupy tam sú, ale už do rozsudkov by nemala zásadne zasahovať, pokiaľ nehovoríme o prezidentovi a jeho možnosti udeliť milosť. Hej. Čiže my tu sledujeme niečo, čo, čo prekračuje akékoľvek doteraz známe veci a dokonca to prekračuje to, čo sme, čo sme zažili za mečiara a čo sme považovali za, za miestenku alebo za vstupenku do toho, prečo nás volajú Čiernodiero Európy. Áno, no keby sme si povedali pred rokom napríklad, že zrazu bude prepustený na slobodu Dušan Kováčik, právoplatne odsúdenia. Prepustil ho minister spravodlivosti, tak by som si predstavoval naozaj, že 100 tisíc ľudí v ulici. No, ja, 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 som dokonca zažil toto, lebo na Instagrame ja mám také, že otázky, odpovede, každý piatok a mne tam ľudia písali ešte pred voľbami minuloročnými, že či si myslím, že pustia Kovačika na slobodu. A ja hovorím, a prosím vás, jak môžu pustiť Kovačika na slobodu. Pýtali sa aj na Kočnera, ja hovorím, a to už je úplne, že to si, to si nikto nemôže dovoliť. To si nikto nemôže dovoliť. Potom boli prezidentské voľby a samozrejme, že hneď špekulácie. Oni tam chcú takto Pelegriniho preto, aby mohol dostať Kovačík z milosť. A ja hovorím, že tak zase nerobme z toho, z toho že, ale, že úplného, nechcem povedať čo, hej, že, že vedia, aj ten Pelegrini má nejakú, nejakú aspoň elementárnu slušnosť a už keď nebude pod priamým vplyvom, ak tomu teda uveríme, Fica a Danka, tak si asi bude chcieť zachovať aspoň trochu kožu na tvári. A nebolo treba. Oni využili proste zákon, ktorý im umožňuje použiť ministra spravodlivosti v, určitom termíne toho procesu na to, aby, aby prepustil z kriminálnika. No a nejde samozrejme len o Dušana Kováčika. Ako toto máme čítať v celom tom kontexte, že policajti, ktorí vyšetrovali smerákov, sú vlastne teraz zrazu čelia represáliam, sú myslím už obžalovaní ano. dokonca, sú odstavení, celá nakasa ide rušiť, prokurátor Šurek takisto, ktorý vlastne obvinil alebo aj obžaloval Dušana Kováčika, Tibora Gašpara, Norberta Bedera a tak ďalej, tak tiež je vlastne odstavený čeli trestnému stíhaniu. Ako sa na to pozeráš? Do toho si spomeňme ešte, že vlastne zrušili úrad špeciálnej prokuratúry. To je... A idú rušiť NAKA. To je totálne ochromenie orgánov činných trestnom konaní, schopných vyšetrovať trestnú činnosť alebo potenciálnu trestnú činnosť ústavných činiteľov. Jednoducho, keby som, keď sa na to pozerám akokoľvek chcem, tak mi z toho vychádza, že Robert Fico a jeho vláda chcú zabrániť, aby sa kedykoľvek v budúcnosti našla skupina ľudí, ktorá by chcela prípadne za niečo odstíhať, a neviem teraz za čo, alebo chcú zabrániť tomu, aby boli politici trestnoprávne zodpovední za čokoľvek, čo, čo, v štáte robia. A robia to tak, že na to doplatia aj radoví ľudia, však si pamätám, keď sa po prijatí tých nových trestných kodexov, stalo, že na východe Slovenska pán, ktorého obrali o celoživotné úspery a o rodinný dom, tak tí ľudia, ktorí to urobili, boli prepustení. Hej, čiže dnes sa dostávajú na slobodu ľudia, ktorí nie politikom, nie tým, ktorí v úvodzovkách kriúdili Ficovi a spol, ale ktorí dobrým ľuďom, ktorí platia dane, dobrým ľuďom, ktorí si celý život sporia, dobrým ľuďom, ktorí sú mnohí aj voliči súčasnej koalície, že tí ľudia, ktorí... že dnes je vlastne... nie sú títo ľudia chránení. Dnes vás príde vykradnúť nejaký gauner a môže skončiť s podmienkou. Čiže je výrazne väčšia, je, je, je ako keby, že majú voľnejšie ruky. Zlodeji a, a grázli majú voľnejšie ruky. A to im všetko umožnila len preto, aby chránili svojich ľudí vláda Roberta Fica. No a tu treba podotknúť, že aj ten Dušan Kovačík s tým vlastne súvisí, pretože keď mal vlastne chrániť mafiána kúdličku, kudličku, to tak mafia tiež funguje na tom, že okráda tých obyčajných ano. jednoduchých ľudí, pracujúcich, veď vieme, že už výpalné tak fungovalo, ano. že vlastne tí bežní podnikatelia museli platiť mafiánom a tuto na konci nejaký Dušan Kovačík vlastne zariadi prepustenie mafiánskeho bossa za úplatok, čiže toho, ktorý okráda tých bežných ľudí. Dobre, ale poďme k ďalšej otázke, ktorá je, že či sa nám tu vlastne tieto prípady nominantov Smeru trestne stíhaných otáčajú s tým, ako sa vyvíjajú voľby. Čiže Smer vyhrá, prepustí svojich stíhatých druhých, keď príde možno nejaká zmena vlády, toto budeme sledovať pravidelne, akože v zmeny v trestných procesoch? Toto je veľmi nebezpečná vec, čo si opísal. Ja si pamätám ešte v 90. rokoch v Českej republike, dovtedy, nechcem povedať, že bez splivu, ale, ale bez moci, politik Miloš Zeman sluboval, že zavedie akci čisté ruky a že pozatvára tisíce ľudí, ktorí sú namočení v nejakej korupcii. A existuje taká, taká spomienka, stretol sa vtedy, myslím, že s štátnym tajomníkom ministerstva vnútra pred nejakou diskusiou a, ten sa o to, o toč, a ešte preto začiatkom tej diskusie mu Zeman hovorí, že, že keď sa dostaneme k moci, tak pozatvárame všetkých týchto ľudí. A on mu hovorí, ale vy na to nebudete mať kompetencie ako, ako premiér, že to je záležitosť policie, súdov a prokuratúry. A ten Zeman, že sa tak na neho otočil, hovorí, že, že vy ste buď naivní, alebo veľmi prešíbaní. Že tu je naozaj, že je ambícia ambícia istej skupiny politikov ovládať políciu a bezpečnostné zložky z dvoch dôvodov a to je nastavené v podstate aj na Slovensku od mečiarizmu. Ten prvý dôvod je zabrániť, aby na teba, aby na teba bola, boli zbierané kompromateriály aby ťa sledovali a zneužívali policiu, sísku, vojenské obrany, správodajstvo na zbieranie kompra proti tebe. A druhé je, zneuž je zneužívanie sisky, e, policie a vozky e, na to, aby si zbieral na svojich politických konkurentov. Čo je absolútne, že krívenie toho systému a je to, je to bezprecedentná vec. A toto tu to, proste to, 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 to funguje naozaj od 90. rokov s menšími prestavkami, ale, ale je to tu zaužívané Výťaz Vítia si vždy berie ministerstvo vnútra a má, má šéfa Sisky. hlavne pre to, aby ochránil sám seba alebo aby zneužíval silové zložky na to, aby, aby robili pre ňu neprospech proste konkurentov. O čom je napríklad aj ten očistec, ktorý si spomenul. A keď, keď, nastúpila vláda Igora Matoviča v 2020 roku, tak tá už vlastne zo so sebou prinášala tú tézu, že idú pozatvárať politikov, že Fico patrí za mreže, že Fico chráni mafiu, že no, Fico... veď práve toto, no. že teraz Smer tvrdí, že aj táto posledná vláda Igora Matoviča, Eduarda Hegera robila to isté, čo Tám. teraz si popí sa zneužívala tie zložky, tak ako z toho vyjsť von? No ja si myslím, že nebolo šťastné, že politik Igor Matovič sa do toho miešal. Že ak bola téma korupcie alebo trestnej činnosti v politike, tak to mala riešiť policia. Nemali sa robiť Instagramové adventné kalendáre a nemalo sa to, nemalo sa to bulvarizovať, politicky bulvarizovať tak, ako to robili vtedajší politici. Ja som na to upozorňoval, na to je, tak sme na to upozorňovali a som presvedčený o tom, že to bola obrovská chyba. Robert Fico vtedy nadobudol dojem, že tá policia je spolitizovaná a že naozaj, že idú že to je politická objednávka od úradu špeciálnej prokuratúry, ktorý je riadený možno Matovičom, alebo kde je otrhnutý z reťaze Lipšic teraz parafrázujem Fica, alebo jeho myšlienky a jednoducho povedal si že, to, že už sa to nesmie nikdy opakovať že on keď získa moc, tak k tomuto, už nesmie, tomu to už nesmie nikdy dvojsť. A že on urobí všetko preto, že tým, že získa moc, tak to otočí celé. A odveta býva zvyčajne horšia ako, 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 ten prvý krok, tá reakcia zvyčajne býva, horšia. A tak to, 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 vidíme dnes. Keď Robert Fico mohol len polemizovať o zneužívaní policie, justície a prokuratúry pre vládnu moc v časoch Matovičovej alebo Hegerovej vlády, a ja som presvedčený, že tá policia robila predovšetkým sami za seba, že to nebola politická objednávka pre nich tak dnes je evidentné, že tie kroky sú, tie Ficové kroky sú, alebo kroky počas Ficovej vlády sú tvrdopolitické, sú nekompromisné a sú cieľené proti demokracii a proti právnemu štátu. Posledná téma. Kam toto až môže zajsť, pretože už tento týždeň napísal náš kolega Tomáš Kysel článok o tom, že Ficovi voliči alebo voliči tejto koalície, hlavne tá zradikalizovanejšia časť, si žiada ešte viac, že žiadajú trestné stíhanie Jana Mikasa, hlavného hygienika, to je podľa mňa absurdná vec, alebo Jara Nadia z demokratov, bývalého ministra obrany, lebo to im smer vlastne sluboval, týmto ano. ľuďom sa vyhrážal, smer sa vyhrážal našim kolegom z aktualit, že ich dokonca aj budú trestne stíhať, čiže kam až toto môže dospieť? No to závisí na, od Roberta Fica. On je jediný, kto má dnes od miešačky. Uh, mal som vo svojom okolí po atentáte z 15. mája bolo okolo mňa XY ľudí, ktorí verili, že Robert Fico ako keby že sa prebudí z toho celého ako nový človek, lepší človek, ako človek z mieru. Ja som hovoril, že nevidím, nevidím dôvod. Robert Fico už po tom, ako musel v marci 2018 po vražde Jana a Martiny podať demisiu a odísť z politiky, už vtedy to považoval za chybu, bol veľmi radikálny, konšpiroval a tvrdil, že, že, že to už to nikdy neurobiš, to bola hlúposť a slabosť pre oslavenie a že už bude vždy iba tvrdší. No a dnes je Robert Fico tvrdší a bude stále tvrdší a tvrdší. A áno, a to je dôležitý moment, čo si, čo si upozornil a o čom Tomáš písal, je to, že on naozaj nasluboval voličom z dezinformačno-konšpiračnej scény nekonečne veľa nezmyselných vecí, ktoré, ktoré... A otázka, je, či to bude chcieť splniť. Lebo ja som napríklad videl rozhovor so Štefanom Harabinom na niektoré z tých konšpiračných televízií na YouTube, kde on tvrdil, že treba odstíhať Kaliňaka za to, že stále posielame ze zbrojovky predávajú zbranie Ukrajine. A Štefan Harabín tvrdí o Robertovi Ficovi, že je mopslík Ursuli for lion. Čiže ako keby ukazuje sa, že tá, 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 strana alebo to spektrum, ktoré chcel Robert Fico osloviť a ktoré sa mu aj osloviť podarilo a ktorých pospájal pred tými voľbami v 2023 roku, lebo sa odprezentoval ako politik e, revolúcie, zmeny a protestu a pomsty, čo sa vlastne, čo bol ke, v 2020 roku Igor Matovič, tak o tri roky sa tak prezentoval Fico, že títo ľudia čakajú. Ale aj tí matovičoví ľudia čakali, kedy už zavrieme toho Fica kedy už pozatvárame všetkých tých mafiánov v tej politike. Živiť takúto nádej alebo presvedčenie alebo očakávanie u ľudí, ktorá, ktorá je, je nereálna, je postavená len na populistickej snahe získať ich hlasy, to je veľmi nebezpečná hra. Veľmi nebezpečná hra. Ak sa to Robert Fico pokusí naplniť, tak bude musieť porušiť XY nepísaných alebo písaných pravidiel a zákonov a pôjde naozaj do veľkého extrému. A ak sa to nepok nepokusí urobiť, tak zase odovzdá týchto voličov extrému, ktorý tých ľudí preberú a, povedia, že Fico vás chlamal, tak my vám to ponúkneme. Čiže toto je veľmi nebezpečná hra. Bohužiaľ začali ju, alebo jedným z jej rozhodujúcich hráčov sa stal Igor Matovič a dnes akože, že žnieme ovocie alebo úrodu, ktorú Robert Fico ako keby že ďalej dohonojuje a na ktorej, na ktorej ďalej pracuje. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Počúvajte aj ďalšie naše relácie. O podozreniach stresnej činnosti okolo Dušana Kováčika, konkrétne či spolupracoval dokonca s viacerými organizovanými skupinami, sme rozsiahlo informovali aj v podcaste Mafiánsky štát. Ide o šiestú epizódu prvej série, ktorú dogooglíte pod názvom Bol Kováčik polimafián. Podcastová séria Mafiánsky štát bude mať už čoskoro aj pokračovanie v podobe druhej série. Tá sa bude venovať aj dnes spomínaným Černákovcom. Keďže za kvalitu treba platiť, druhá séria mafiánskeho štátu bude spoplatnená a budete si ju môcť vypočuť po kúpe predplatného aktuality navyše. Na dnešnom podcaste spolupracovali okrem Petra Bardyho aj Adam Obšitník a Zorislav Poliak. Zdraví vás, Peter Hanák. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.